No a pokračovanie tej story, čo som vám hovorila. Po 2 rokoch toho, že som žila v zahraničí, tak ma presvedčila, aby som sa vrátila na Slovensko kvôli nemu, že on nechce proste ísť žiť do zahraničia, tak ja som povedala, že dobre. Ja som sa vzdala úplne skvelej práce všetkého, vrátila som sa naspäť na Slovenskom. Bola prvá noc, kedy som sa vrátila, mali sme sa stretnúť, boli sme spolu na večeri a býval som vtedy akože u mojej sestry. A on tam prišiel do toho okolia. Proste my sme po večeri sa išli poprechádzať, ja som sa ho pýtala na to, že či má teda vyriešené veci, proste, ktoré boli klamstvá a tieto veci. Podotýkam, už presťahovaná so všetkými vecami. A on povedal, že jasné, že on už nič nerieši. Tak ja som mu povedal, že dobre, teda nič neriešiš, nemáš problémy ukázať proste svoj telefón a ukázať mi, že ste to s tou ženou ukončili. A on, že jasné, iba sme si nejaké správy popísali. Tak ja, že ukáž mi to. Tak mi ukázal telefón. Boh pri mne stál normálne, že Boh, ja som si zobrala jeho telefón, pozrela som si to a videla som, že tam ešte boli nejaké správy, ale akože kvázi neutrálne. No a ako som to proste preskrolovala, tak omylom sa to proste vypla tá správa a zrazu vidím, že tam na Messengeri mal strašne veľa správ proste od rôznych žien. Tak ja som si to tak akože preskrolovala a tam bolo naozaj, že ja podotýkam 15 alebo 20 žien. Proste polonáhých žien, konverzácií s nimi. Večer toho dňa, ako som sa kvôli nemu presťahovala naspäť na Slovensko. Takže, vidíte, aj mne sa takéto veci diali v minulosti, hneď v tej sekunde som ho opustila. A nezabudol poznamenať, že ja som psycho, že ja proste riešim neviem aké veci, že by som sa mala dať liečiť, že čekujem jeho telefón, pritom mi ho sám dal ako dôkaz jeho vernosti. Čiže ženy, nie ste jediné, ktoré majú tieto problémy, ale viete, ako sa hovorí, sa takýmito mužmi treba zavrieť dvere a brať ich ako lekciu toho, že aj my sme boli všetky raz naivné. Týmto ho pozdravujem.